Ok, ľudia, čaute, ja vás vítam u tohto prvého videa. V dnešnom videu by som chcel rozbehnúť novú sériu, ktorá sa volá Kupujem najlacnejšie veci v obchode, ktoré sa dajú. Mám túto 4 €, takže dúfam, že mi to bude stačiť. A poďme sa rovno do toho pustiť a poďme na to. No ľudia, a by the way, za kamerou je Rečko, môj kamarát, ktorý mi bude pomáhať s týmito videami. A ja by som išiel do prvého obchodu, ktorý sa nazýva Terno, kamo, je to malý obchod. A dúfam, že to bude tak v pohode. Ja sa bojím, kamo, že tam nebude nič také lacné, že to tam bude všetko najdrahšie, nevadí, keď tak z tohto chcem spraviť sériu, aspoň takých 8 videí z toho bude. Tak ľudia, už sme kúsok pri Terne, sme pri divadle v Puchovskom a ja dúfam, že toto video bude naozaj dobré. Dúfam, že je dobrá kvalita, pretože točím to na Samsung A17 5G. Dúfam, že to bude dobré a ja asi sa vám ozvem, keď budeme pri Terne. Čaute. Ľudia, nachádzame sa pri Terne a ideme na to a dúfame, že tam nájdem niečo, čo sa bude hodiť. Už sme tu, prichádzame pomaličky sem, takže ozveme sa, keď budeme v tom obchode. Ľudia, nachádzame sa v Terne a ideme sa tuto popozerať, čo tu také majú. Nechcem žiadny energetiak ani nič. A jak sa dívam na toto, taký tu... A tu je za 75, vidíš, to vyzerá aj lepšie a chutnejšie, a tu je 50. A poďme sa pozrieť ešte ďalej, poďme sa pozrieť ešte ďalej, že jak to tu bude vyzerať. Pretože naozaj ma zaujíma, že čo a ako to tu je. Lebo ako ja sem chodím často celkom. A uvidíme, tu asi nič, ja by som išiel tuto. Medzi... No, pravda. Pravda. Ľudia, zatiaľ sa... No, počkaj, aha. Čo je toto? Perník. Čo? Ktoré? Ty kokos. To môžem kúpiť aj tebe, kameraman. To budeš dostávať ako výplatu. Bracho, to dáme ochutnávku spolu. No, takže asi by som kúpil tieto štrudličky. Tak kúpime štrudličky? Dobre. Aj to dole. Samozrejme, sú to lacnejšie veci. Napríklad máme tu pečivo, ale bracho, chyberné veci, ktoré... Počkaj, ja sa idem opýtať, že či smiem natáčať vôbec. Aha? Bez dovolenia, hej? Pardon. Pardon. Ľudia, nemá nič zakryté. Ľudia, sme tu, ľudia... Nás vyhodili. Dúfam, že to bude v tom videu, dúfam, že sa to ešte nepopredí. Ak niekamo typka nás odtiaľ reálne, že vyhodí. Chcela nás vyhodiť, ale čo som chcel povedať, máme tu štrudličky. Ľudia, dal som im tip 10 centov, škoda, že som aj natočil. Dal som im tip 10 centov. Takže máme tu štrudličky a poďme si to niekam ochutnať. Poďme niekam spoločne, ľudia. Ktorí budú hovoriť, že... Áno, ale je to moc klasické, chápeš? Ktoré úplne nie sú také úplne obyčajné. No. Takže... Čo som chcel povedať? Vypol som nechťa teraz video. Ľudia, máme tu štrudličky. Kameraman si dáva mikrofón, lebo to ideme ochutnať. A uvidíme, ako to bude chutnať. Ako to bude. A... Čo máš? Ľudia, tento content podľa mňa bude dosť dobrý. Dohodli... Toto nebude posledné video. Ešte len začiatok. Áno, hlasujte do komentárov, aké by ste chceli video, buď že či IRL, alebo proste nejaké herné video. Mne sa skôr ľúbia takéto IRL videá, to dáva aj viac zliadnutí, čo. Ideme to ochutnať, ozvem sa vám za chvíľu. Dobre, ľudia, dúfam, že ma dobre počuť. Dávam kameramánovi štrudličku, nech sa ti páči. A ideme to ochutnať, ľudia. Idem to ja ochutnať. Najprv to ochutnám ja, potom to ochutná kameraman. Nebudem ho to natáčať. Kámo, vyzerá to, kámo, zaujímavé. Počkaj. Alebo ešte, daj mi kúsok. Počkaj. Kámo. Ja som to niekedy mal. Na. Ale akože vôňa je príjemná za mňa. Dobre, kámo. Na to, že je to za 20 centov, ty kokos, jedno.
Asi by som si to nedal ešte, ale kámo, je to dobré a fakt sa mi to ľúbi. Ak máte proste budget fakt nízky, Tak toto je, skúste kámo, to. snack. Toto je Ale, snack pre budget. 20 kámo, keď si centový. zoberiem, sme ešte len v prvom obchode, kokos, že nás bude čakať pri ďalších obchodoch. Takže 7 obchodov. asi sa vidíme na ďalšom obchode. No, ľudia, takže ochutnali sme to. Ešte kameramanovi som dal jedno, on to potom ochutná sám. Nechce byť na kamere, za to sa ospravedlňujem. Pokiaľ sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite hodiť like a čo? Odber. Samozrejme, napíšte nám do komentárov dole, či sa vám toto videoko páčilo vôbec, či máme viac takýchto videí natáčať spolu. Ale musím asi natáčať s niekým, lebo sám to nezvládnem všetko kupovať, ty kokos. Takto ja. Ja určite tu budem. Nečakajte úplne nejaké odhalenie, občas sa môžem ukázať vo videu zahalený, ale určite čakajte občas nejakú séru, už máme pripravenú. Chceme robiť séru z Minecraftu, čo už bude dosť zaujímavé. Pokúsime sa zabiť draka. Dúfam, že to bude celkom na dosť dielov, lebo asi No to zakrátko teda to bude. nestihneme. Tam nebudem odhalený, ale budete počuť hlas, normálne postavičku, všetko možné, ale asi sa uvidíme pri ďalšom diele. Dobre ľudia, takže pokiaľ sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite nám do komentáru napísať, koľko z 10 dávate tomu. A ak máte možnosť si to kúpiť, tak si kúpte štrudlička, terno alebo v hociakom inom obchode. Alebo Zatiaľ sa lúčim s vami. ja som chcel len povedať, keby ste mali nejaký nápad na nejakú vec, ktorú by ste vy našli, občas lacnejšiu, alebo by dali niekde tam, kde sme neboli, aby sme to zase ako pucine hľadali 3 dni alebo hodiny, napíšte nám určite do komentáru. A my sa Poďakujeme možno len inšpirujeme. pekne. A To je všetko všetko. pre toto videjko. Majte sa, A čaute. čaute. Užívajte deň.